Prečo odvolávate pána Figela teraz vlastne po 3 rokoch, čo viete, že tie zmluvy boli podpísané? Že prečo práve v tomto momente ste sa rozhodli k tomu odvolávaniu pristúpiť? Úplne jednoduché. Ak niekto volá po politickej kultúre, a tá politická kultúra bola prejavená napríklad v súvislosti s Piešťanským CT-čkom, každý, kto išiel len okolo CT-čka, odstúpil alebo bol odvolaný do svojej funkcie. A dnes, keď... Ale bol potom vyslaný do Bruselu. Bol odvolaný z funkcie alebo odstúpil. To je to podstatné, ktoré na tom je. Ale tak veľmi dobre sa pamätáme na jeho politické vyhlásenia, že jednoducho tie ceny, ktoré tam boli doteraz, sú nadhodnotené a proste vyvíjal takýmto spôsobom nepriamy tlak na to, aby tie spoločnosti išli do súťažných podmienok s takými cenami, ktoré nie sú... Čo iné mal robiť, keď tie firmy také ceny ponúkli? Akože čo mal na pozícii ministra on vtedy spraviť? Tak je tu aj štátna expertíza, ktorá dokazuje, ktorá hovorí o tom, že tie ceny boli nereálne. A on si napríklad od Vahostavu raz vyžiadal kalkuláciu, aby mu dokázali, že naozaj, že tá kalkulácia je reálna a Vahostav mu tú kalkuláciu dal. A čo mal potom ono iné spraviť? Ja teraz neviem, naozaj toto je detail, ktorý teraz vy hovoríte. Nie, detail, on postupoval podľa zákona. Asistentka je dcera pána Širokého, že jak vy to beriete toto celé okolo Vahostavu? Pýtali ste sa aj na to, že ako to ona berie, ako to berie pán Široký? Pán Počiatok teraz podpisoval zmluvu na tunel Višňové, kde tá vysúťažená cena bola asi na úrovni 45% oproti štátnej expertíze. Vy vyčítate pánovi Figelovi, že podpisoval zmluvy, kde boli 41% oproti štátnej expertíze. Aký je rozdiel, že na základe toho budete odvolávať aj pána Počiatka? Alebo... Ja neviem vám povedať, či pán Počiatok podpísal, lebo ja sa zaoberám zdravotníckou tematikou a v tomto ja... Len teraz budete ako poslanec mať o niečom hlasovať, čiže predpokladám, že by ste mali hlasovať podľa seba. Poradíme sa na klube, máme na to svojich expertov a akú informáciu dostaneme, tak sa zariadíme. Viete to, že ste sa pred pár mesiacmi so Smerom spojili a na zmene ústavy a v minulosti ste chceli ísť do vlády spolu so Smerom? Nie, to druhé nám pripisujú skôr neprajníci. A čo sa týka minulého roku, znova by som išiel do zmeny ústavy. Viete dobre, že sa vedem poľnohospodárstvo, to znamená, že vôbec nič neviem. Ale idete odvolávať niekoho, tak musíte vedieť. Ale vôbec nič neviem o pánovi Počiatkovi a tuneli Višňovej. Vôbec neviem, čo sa idete pýtať, tam neviem to odpovedať. Ale idete na základe toho teraz niekoho odvolávať? Na základe toho nie, na základe toho, čo robí pán Figo ako minister. Ale viete, to s tým súvisí, pán poslanec. Je to pre dobro ľudí, to nebolo pre dobro KDH alebo nejakého stranického záujmu. A politici a politické strany by tu mali konať vo verejnom záujme, či sú vo vláde, alebo v opozícii. No a s kým? S tými, ktorí sú pripravení podporiť rozumné návrhy. Nedá sa s touto logikou aj pristúpiť na koalíciu so Smerom v najbližšej vláde? Dnes je jasné, že so Smerom môžu vládnuť len tí, ktorí majú záujem páchať korupciu, alebo ju zakrývať. Ja som sa nevrátil z Bruselu preto, aby som buď jedno alebo druhé robil.